Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a dnes si po veľmi dlhej dobe dáme haul, konkrétne z drogérie a mám tu produkty, ktoré som si nakúpila v drogérii Teta a v DM-ku, takže hneď aj začnem. Prvé vám asi ukážem produkty na vlasy, pretože tie používam asi najdlhšie. Sú to produkty značky Treseme a ja, keďže som často videla reklamu a nejaké influencerky propagovali túto značku, tak som si povedala, že chcem nejakú zmenu a išla som do drogerie pozrieť sa na tieto šampóny. V prvom rade som bola celkom zaskočená nad cenou, lebo myslela som si, že sú drahšie tieto produkty, ale naozaj cena týchto produktov je okolo 4-5 eur, čo je podstatné. V podstate máme takto aj my v Avone. Ja som si myslela, že to možno bude niečo aj lepšie. Následne potom som si všimla, že pravdepodobne sa to tiež vyrába v Poľsku. No takže bola som trošku zaskočená. Myslela som si, že to bude niečo exkluzívnejšie. A popravde ani nie je. V prvom rade mám tu tento šampón. Ja som najprv chcela šampón z tejto kolekcie, ale aktuálne tam nebol. Tak som si zobrala tento, ktorý je s keratínom, má obsahuje marulový olej a ešte rôzne iné veci. Tento šampón je fajn, ale ja som mala, chcela som, aby moje vlasy naozaj boli príjemne hydratované, také lesklé, jemné na dotyk a bohužiaľ s týmito produktmi som to úplne nedocielila. Nemôžem povedať, že sú zlé, to vôbec nie, pretože používam ich, ale trošku som mala asi možno vďaka tej reklame veľké očakávanie. Každopádne, šampón celkom fajn. Čo je ale lepšie, podľa mňa, je táto maska, ktorá sa volá Instant Recovery Mask. Obsahuje biotín, ešte nejaké komplexy. Mala by opravovať 7 poškodení vlasov počas jedného použitia. Každopádne, tieto produkty aj veľmi pekne voňajú, takže môžete sa na nich pozrieť v drogérii, ale asi zázraky úplne nečakajte, ako som čakala ja. No a ďalej, čo som si chcela ísť kúpiť do drogérie, je môj obľúbený šampón z kolekcie Head & Shoulders. Supreme Repair alebo Supreme Moisture. Ja som ich tam nenašla. Neviem, či sa už vypredali, alebo už vlastne ich nahradila táto kolekcia. A toto ste už možno niekde zazreli, lebo už aj ja som videla reklamu. Je to šampón, ktorý je taktiež proti lupinám, klasika Head & Shoulders. A toto by mal byť nejaký hydratačný, obsahuje kokosové mlieko, aloe a vitamín E. Taktiež je fajn, ale mám pocit, že tie Supreme boli trošičku také lepšie. Nemôžem taktiež povedať, že je zlý, ale asi najbližšie, keby som si išla kupovať, tak by som si kúpila celú kolekciu, pretože myslím si, že je tam šampón, kondicionér a ešte aj nejaký prípravok na hydratáciu tej pokožky hlavy. Každopádne taktiež cena okolo 5 eur, myslím, takže v pohode. Nemám po ňom lupiny, takže tak. Dobre, ďalej, toto som kupovala všetko v DM-ku, tak pokračujem ďalšími nákupmi v DM-ku. Kúpila som si od značky Alverde túto pleťovú vodu s bio rúžou. Veľmi príjemne to vonia. Ja počas dňa veľmi rada používam tieto produkty na takú hydratáciu pleti a taktiež používam tieto produkty aj pred nanesením rôznych olejov na tvár, keďže vtedy vlastne tie oleje sa vám lepšie vpijú do tej pokožky, ak je tá pokožka navlhčená. Takže aj vďaka tomuto produktu to môžete dosiahnuť. Alverde je taká prírodná kozmetika, takže ja od nich mám celkom rada produkty. A ďalej, čo som si kúpila, je... Mám tu teda ešte jeden produkt od Alverde, ale z ktorého nie som až tak úplne nadšená. A je to tento lip scrub, teda peeling na pery, vo vôni Sweet Berry. A keď si pamätáte, keď sme mali dávno také lesky, ja som mala asi 12 rokov v takej sklenenej tubičke s takou guľôčkou, tak toto vonia úplne presne ako to lesné ovocie, ale ako keby sa ten lesk pokazil. Mne fakt tá vôňa veľmi vadí a nemám ani preto nejakú potrebu používať tento peeling, takže používam to raz za čas, ale bohužiaľ nemôžem to odporúčiť. Každopádne nebolo to drahé. Stalo to možno 2 niečo alebo okolo 3 eur, takže tak. A čo sa týka toho účinku, toho peelingu, je lepší, ako keď som vám minule ukazovala ten peeling od značky Labello, tak tento je o trošička lepší. Dobre, ďalej od značky Ebelin tu mám produkty.
Čo sa týka môjho obľúbeného čističa na štetce, takže toto majú nový oval, takže tak toto vyzerá, ale vlastne zloženie sa nezmenilo. A čo som ešte chcela vyskúšať, je táto húbka na make-up. Použila som ju zatiaľ iba dvakrát, takže úplnú recenziu vám ešte nechcem dať, pretože pri prvom ráze sa mi to zdalo fajn, pri druhom som používala aj nový make-up, takže neviem, či to bolo tou húbkou alebo tým make-upom. Každopádne taktiež nie je drahá a myslím si, že je aj veľmi taká mekučká. Samozrejme nezabudnite ju predtým navlhčiť vodou, ako budete zapracovať ten make-up. Takže myslím si, že tu platí to naozaj, že za málo peňazí veľa muziky. No ďalej, tu mám produkt, ktorý si ale vybrala Olivia a musím povedať, že už je to veľmi nebezpečné s ňou chodiť do drogerie, pretože už tam cítim ten môj vplyv, že ona si vezme ten malý košíček a ona si už sama nakupuje produkty. Takže toto si kúpila Olivia, je to lak na nechty značky Dermacol a sú to tie také neonové. Toto je odtieň 27 a je to takáto ružová farba, je to vlastne aj to, čo mám na nechtoch, ale ja pozerám na tú kameru úplne ináč, to vlastne vyzerá na tej kamere. Ten lak je naozaj neonovo-ružový, takže ak sa mi podarí, tak vám asi pridám nejakú fotku na Instagram. Každopádne tieto laky, ja keď som si s nimi nalakovala, tak oni ako keby uschli do matna, čo sa mi absolútne nepáčilo. Takže ja ešte na nechtoch mám ešte taký ten povrchový lesklý lak, pretože samostatne asi by to nevyzeralo dobre. Každopádne som zvedavá na výdrž. Tento mini lak stál niečo okolo 2 €, takže nie je to ani nejaká extra drahá záležitosť. Dobre, potom tu mám masky na tvár. Jednu túto od značky Balera, Vital s ceramidmi. Ja už som nejaké produkty z tejto línie mala a bola som s nimi veľmi spokojná, takže zobrala som si aj túto masku a myslím si, že aj túto masku už som mala. No a druhú, ktorú mi taktiež vybrala Olivia, tak je táto taká letná limitka, melónová maska a táto by mala byť pre všetky typy pleti. Obsahuje melónové jadierka a kyselnú hyaluronovú, takže aj celkom veľmi príjemné zloženie. Každopádne taktiež je to záležitosť euro niečo. Taktiež aj táto maska od Balei, takže myslím si, že fajn. No a potom tu mám produkty z značky Essence a to som si rovno zobrala 3 korektory vo všetkých odtieňoch, ktoré aktuálne v drogériách sú. Je to tento korektor Camouflage Matte Concealer a tieto korektory ja používam nielen na seba, ale aj keď líčim klientky. Je to korektor, ktorý stojí 2,50 alebo 2,90 a naozaj ten účinok je úplne super. Mám odtiene 10, 20 a 30. Ja aktuálne používam 20, ale možno, že už teraz by mi bola aj 30. Každopádne sú to skvelé korektory. Určite ich odporúčam vyskúšať. No a potom tu mám ešte jeden taký vyhajpovaný produkt v poslednom čase na internete. A je to tento Essence Juicy Bomb Shiny Lip Gloss, čiže taký lesk na pery. Ja som si zobrala taký neutrálnejší odtieň 01 Prúd Pitaya. Mám ho aj dnes. Vlastne dnes som použila len ceruzku na pery, ktorú vám za chvíľku ukážem. A na to som si dala tento lesk. Je príjemný, nelepý. Cena je euro 19 asi či koľko, myslím si, že 3 alebo 4 odtiene sú tam, takže ak máte radi na leto lesky na pery, tak kľudne sa na to môžete pozrieť. No a čo ja som použila dnes a z čoho ja som veľmi nadšená, tak sú nové ceruzky z Avonu. Každopádne určite v Avonovom videu vám o nich poviem viac. A toto je odtieň Ruby Shock, je to taká červená farba a naozaj v poslednom čase ja robím len to, že si dám takúto ceruzku a dám si buď tento lesk alebo ten olej na pery a takto sa mi to veľmi páči na leto, myslím si, že vyzerá to tak sviežo šťavnato. Každopádne aj tie ceruzky same o sebe veľmi pekne na perách vydržia. No a prejdem na produkty z Teta Drogérie. Tých tu nemám veľa. Taktiež som si zobrala nejaké masky. Prvá je táto, ktorú som vám už ukazovala niekoľkokrát. Je to značka Ellie. Je to Hyaluron Boost maska, ktorá je veľmi príjemná na tvári a myslím si, že super aj na cestovanie. Je to omladzujúca pleťová maska. Mne je takto na dvakrát rozdelená a mne to jedna tá časť vydrží aj na 2-3 krát, takže myslím si, že sa oplatí a taktiež cena je niečo okolo 1 eura alebo euro 99. No a potom tu mám ešte jednu masku, ktorá stala 99 centov a ja som si ju zobrala len preto, že bola v akcii, takže je to nejaká značka Swiss Medicus s kolagénom, nutričná bylina, pleťová maska, takže vyskúšam aj túto, je to taktiež taká tá látková. No a vlastne na čo ja som
išla do tej drogérie, tak mali akciu na Sally Hansen Laky na nechty s tým, že boli v 50% zľave, takže ja som si zobrala tieto. Prvý, vlastne taký farebný, ja som si zobrala, áno, tu je odtieň, 232 Tutu the Ballet a je to naozaj taká pastelová farba. Ja som si s ním zatiaľ lakovala len raz a naozaj sa mi to potvrdilo, že tie pastelky sú také proste, že to, tam vám nestačí jedna vrstva. Minimálne 2-3 musíte si dať. Každopádne ešte to budem poriadne testovať, pretože ja som si to potom odlakovala, lebo som si chcela nalakovať iný lak. No a zobrala som si aj taký top coat, Shiny Brilliant. Musím povedať, že ja som z týchto lakov, mala som veľké očakávanie, keďže lak na nechty stojí 10 eur a ja nepotrebujem si kúpovať nové laky na nechty, keďže ich mám doma milión. Ale keď boli v 50% zľave, tak som si povedala, OK, mohla by som ich vyskúšať. Ale taktiež, asi som mala veľké očakávania, ktoré sa až tak úplne mi nenaplnili. Každopádne z tohto som asi viacej sklamaná, pretože myslela som si, že to aj viacej bude nejako predlžovať ten, tú výdrž toho laku na nechty. Takže každopádne ešte to poriadne otestujem, aby som vám úplne to nezhejtovala. Každopádne budem zvedavá, ako to bude ďalej. Rozhodla som sa, že vám ukážem aj veci, ktoré som si v poslednom čase kúpila, ale netýkajú sa vlastne drogérie. A to konkrétne, mne sa veľmi páči v poslednom čase, aké videá vydáva Dana Havana. Dávam dole aj odkaz, ak ju nepoznáte. A snažím sa aj riadiť, pretože veľmi sa mi páči ten jej štýl, to ako sa prezentuje a aj tie videá sú úplne super. No a samozrejme ona odporúčala na leto zakúpiť si nejaké slamenné doplnky. Tak som si povedala, že ja vôbec žiadne doma nemám. Takže, nabehla som do obchodov, až tak sa mi nič nepáčilo, ale v Sinsaj som si kúpila túto čelenku slamenú, ktorú ste videli aj v poslednom videu o spotrebovaných produktoch a stála len 2 eurá, takže myslím si, že žiadna veľká investícia a myslím si, že urobí to celkom taký dobrý efekt. A potom som si kúpila aj v Sinsaj klobúk, ktorý bol navyše ešte aj s takouto reťazkou, ktorá sa dá odopnúť. Taktiež ešte aj tu sú také šnúrky, s ktorými si viete vlastne ten obvod trošičku skorigovať, ak potrebujete. No, ja skúsim sa vám tak nejako ukázať. Ja ešte neviem si predstaviť, ako budem nosiť ten klobúk, pretože veľmi klobúky nenosím. Ale musím povedať, že sa mi celkom páči, tak ľudia mi napíšte, čo na to hovoríte vy. No a ukážem vám ešte jedné šaty, ktoré som si v poslednom čase kúpila, pretože ja vám až tak často neukazujem oblečenie, pretože nemyslím si, že je to niečo až úplne také inšpiratívne, väčšinou si také kupujem obyčajnejšie, basicové veci. Ale minule som si v New Yorke skúšala jedny šaty, ktoré som si nekúpila. A následne potom som nemohla ani spať, pretože som stále myslela na tie šaty, lebo sa mi veľmi páčili. Ja som si ich nechcela kúpiť kvôli tomu, že sú to také letné šaty a stáli 25 eur, čo možno nie je veľa, ale na také letné šatičky sa mi to zdalo trošku dosť, ale keďže sú dlhé a ja dlhé šaty doma nemám a sú ešte aj v takejto krásnej farbe, tak som si povedala, že OK a vrátila som sa po nich do New Yorkeru a kúpila som si ich. Zobrala som poslednú 34. Ja nosím teraz už skôr 36, ale sú, keďže sú také trošku väčšie, tak som si zobrala 34. Sú takéto krásne zelené, mala som ich na sebe aj v poslednom videu o spotrebovaných produktoch a sú celé plisované. Každopádne, určite nejakú fotku, alebo možno keď budem na dovolenke točiť nejaký vlog a vezmem si tie šaty so sebou, tak vám ich ukážem aj viac. Ale sú naozaj krásne. Mne sa veľmi páčia aj tá farba, aj mne sa veľmi páči plisovaný materiál, takže no, úplne som z nich nadšená. Mali tam ešte také sito ružové a potom ešte aj takú kráľovskú modru. Takže naozaj všetky tri farby týchto šiat boli nádherné a ja som naozaj váhala, že ktoré si vybrať. Nakoniec som si zvolila tieto zelené, takže dúfam, že sa vám páčia. No a to by malo byť všetko z dnešného videa. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Kľudne mi napíšte, čo hovoríte na tieto moje veci, prípadne či viete mi aj niečo iné odporučiť z drogerie, čo máte obľúbené, čo používate. No a prajem vám krásne leto, užívajte si tieto krásne slnečné dni. No a samozrejme sa budem tešiť, ak sa uvidím aj pri ďalšom videu. Ahojte!